Prečo doma používame antirefluxný vankúšik Nuno Baby? Prvým a pre mňa najdôležitejším kritériom je bezpečnosť môjho dieťaťa. Tento antirefluxný vankúš má napomáhať deťom pri refluxe, má 15% uhol, vďaka čomu sa vyvrátená potrava v ústach nedostane až do dýchacích ciest a tým sa dokáže predísť prípadnému úmrtiu dieťaťa. Samozrejme, tento vankúšik nemusia používať len novorodenci a maličké deti, ale veľmi dobrý je aj pri starších detičkách, ktoré napríklad trápi choroba, a pri zvýšenej tvorbe hlienu sa zase zabráni tomu, aby zatekali tieto hlieny až do nosohltanu. Druhým dôvodom je kvalita spánku a teraz mi dajú určite mnohé maminky za pravdu, že čím bezpečnejšie spínkajú naše deti, tým pokojnejšie spíme aj my maminy. Tretím dôvodom je jeho funkčnosť a kvalita. Vankúšik je vyrobený v Taliansku, je certifikovaný, veľmi príjemný na dotyk, je naozaj kvalitný, poťah je veľmi ľahko snímateľný, oprať sa dá ľahko a prípadne vymeniť aj za iný druh. Celkovo som s týmito multifunkčnými vankúšikmi naozaj veľmi spokojná a sú situácie, kedy doma vie takýto vankúšik zachrániť dieťaťu aj život a preto by mamičkám takýto vankúš doma rozhodne nemal chýbať.